tu Oskar Dobrovodský sa zo pár krát už vyjadril, že áno, aj on by chcel mať kľudný život, áno, aj on by chcel mať pokoj, aj on by chcel žiť ako človek. Ale nemôže. Nemôže z jedného dôvodu, lebo sa kdesi stala chyba. Za každý čin je niekto zodpovedný. V kontexte s tou situáciou Oskarovou. Za ten čin je tiež niekto zodpovedný. Ale tvárime sa tu, ako keby nikto nebol zodpovedný. A skrývame sa tu, hráme sa na skrývačky a skutočne akože nejaké to konštruktívne riešenie nie ponúknuť. Máme tu expertov, máme tu skutočne akože ľudí, ktorí boli zvolení do funkcií, aby slúžili mestu, jeho obyvateľom, občanom. Máme tu ľudí, ktorí boli zvolení do funkcií, aby slúžili na úrovni štátnej správy. Máme tu toľko rôznych všelijakých úradníkov, preventívnych, represívnych, že je to až problematické počítať. Ale ako náhle vlastne chceme, aby skutočne vtedy zasiali, keď treba, tvária sa, že tu nie. Tam, kde by mali byť, oni nie. A tam, kde ich netreba, tam sú. Napríklad vy. Bohužiaľ. Primárne dovolím si tvrdiť, za túto situáciu, ktorá vznikla na družstevnej, je zodpovedná samospráva, ktorá má na čele určitú autoritu, teda aspoň deklarovanú autoritu. Primátora. Hanba, fuj! Hanba, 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 hanba. Pán primátor tu bol aj za primátorovania vtedy, keď v podstate sa to začalo. Miestna cigánska rodina, alebo viacero rodín dotyčných, ktoré teraz bývajú na Družstevnej ulici, oni už kdesi bývali v rámci Malácie. Oni svoj byt vybývali, dostali nový byt. Oni ho zase vybývali. Neviem, čo aj tretí vybývali, ale vtedy vzniklo v čiejsi múdrej hlave, že, poviem to tak troška s východňarským akcentom, my s tým vyžubeme, my to hodíme na iného hlavu. Aj tak sa stalo. Kompetentní rozhodli, že kúpia neprispôsobivým ľuďom, ktorí vybývali byty, inde nehnuteľnosť. A tým pádom vyriešili situáciu. Prosím vás, kto je presvedčený o tom, že vyriešili situáciu? Je niekto presvedčený, že tým vyriešili situáciu? Nie! Je to jednoznačne nie. Býva tu! A samozrejme, taký určitý zákon východných civilizácií, tradícií a filozofií je zákon karmy. A po nejakých 7 rokoch, či po koľkých, tí ľudia tam z tých gajarov, ktorí nejakým spôsobom toho tiež už mali dosť a tak ďalej, im to vrátili. Nech sa vám páči, čo ste si navarili, to si zožerte. A svojím spôsobom, teraz si tu žerie kamarát Oskar. A my sa tu tvárime, že to je všetko v poriadku. Dokedy toto má byť takto? Kde teraz dáme ľudí neprispôsobili, ktorí sa nevedia o sebe? Primátorovi do chyže! Pán primátor, nechcete ich! Pán primátor! Poďte si po nich, sú to naši! Je tam tu čas? Ja predpokladám, pán primátor, poďte medzi nás, keď ste tu. Poďte k nám! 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 Chlap sa nebojí zodpovednosti! Pán primátor, tu zdá sa nejaké dielo, tak je mŕtvy chrobák. Dobre, ale Oskar Dobrovodský deklaroval už viackrát, že poďte poslanci, poďte pán primátor, poďte pán minister, poďte si vyskúšať bývať ku mne. Aké to je? Koľky tam boli? Ani jeden. A preto naše združenie, občianske združenie Nové slobodné Slovensko, si dovoľuje
veliteľ zásahu, to je zastupca posla, s kým môžem rozprávať? A nikto tu nie je zastupca. Zabudli, no! Tak to potom nefunguje. Kto tomu velí posla? Zabudli zástupcu, no! Stane sa občas. Hviezdičiek. Oni aspoň 5 musí Dobre, dať. chcem odovzdať pánu primátorovi do schránky našu pozvánku. Áno. Ktorá? Na ktorej stojí? 7-dňový rekreačný pobyt Oskara Dobrovolského na Družstevnej ulici číslo 21, rok medzi dní 19.11. a 25.11.2012 venuje váženému pánovi primátorovi Malaciek, doktorovi prírodných vied, Jozefovi Ondrejkovi, občianske združenie Nové slobodné Slovensko. V prostredí jedného z najlepších situálnych domov Malačka, ako aj pri ďalej záhrade, pričinení milých susedov určite na cestách určite najlepšie potrebné o výkonu vášho bohumilého zodpovedného povolania. Prosím, chcel by som to dať do ránky pánu primátorovi. A ja ďakujem. Tak, jak to môžete? Od tomu to